Prečo sa Boh zjavuje? Človek je bytosť obdarená schopnosťou rozumu a vôle. Zmyslom jeho života je spoznávať pravdu a milovať dobro. Keď sa človek usiluje o najväčšie dobro a najvyššiu pravdu, nastupuje na cestu náboženstva. Pretože Boh nekonečne prevyšuje naše rozumové schopnosti, naše vlastné úsilie a hľadanie Boha by bolo odsúdené na neúspech. A tak by to zostalo, keby Boh nezostúpil na zem, aby sa s nami stretol, keby sa nám nezjavil. Dôvod, prečo sa Boh zjavuje, je jadrom židovskej aj kresťanskej viery. Ale teraz vzniká otázka. Prečo by sa Boh mal zjavovať a prečo zostúpil na zem? Boh je blažený sám v sebe. On svet nepotrebuje. Kresťanskú odpoveď na túto otázku nachádzame v prvom liste svätého Jána, v ktorom píše: Boh je láska. Nie len, že to pekne znie, ale aj nám to veľmi pomáha pochopiť dôvod zjavenia. Na to, aby sme to lepšie pochopili, pozrime sa na ľudskú lásku, ktorá je nám dobre známa. Keď sa stretneme s niečím krásnym a úžasným, máme túžbu podeliť sa o to s tými, ktorých milujeme. Ak sa napríklad kocháme výhľadom z hory na krásny západ slnka a prelet husí, túžime túto našu skúsenosť prežívať spolu s našimi drahými. Láska túži po dobre druhého. Láska sa chce s druhým deliť o svoje vlastné šťastie. Keďže Boh je láska, potom chápeme aj zmysel stvorenia a zjavenia. Boh svet nepotrebuje, on od neho nezávisí. Ale Boh túžil tvoriť z jedného jednoduchého dôvodu, aby stvorenie malo účasť na jeho dobrote. Bonum diffusivum sui. Dobro sa rozširuje, povedal svätý Tomáš Akvinský. Takže Boh stvoril tento svet a zjavil sa nám preto, že je láska. Túžil potom, aby ľudia mohli mať podiel na jeho božskom živote, na najvyššej pravde a najväčšom dobre. A na to, aby toho boli schopní, potrebovali zjavenie, lebo ľudia dokážu milovať len to, čo poznajú.